Zdravím všetkých za XTB, ja sa volám Tomáš Vránka, no a vítam vás pri ďalšom videu. Dnes som si pre vás nachystal nejaké informácie o tom, že prečo spoločnosť Microsoft chce kúpiť herné vydavateľstvo Activision Blizzard. Trošku podrobnejšie som sa pozrel na financie tých dvoch daných spoločností a teda aj na nejaké teoretické alebo možno aj praktické dôvody, prečo sa Microsoftu páči Activision Blizzard. Takže poďme na to. Takže ešte predtým, ako prejdeme k samotnému videu, tak máme tu samozrejme aj tento disclaimer alebo toto upozornenie na rizika. Samozrejme investovanie aj do takýchto spoločností ako je Microsoft alebo Activision Blizzard sú rizikové a pokiaľ nás chcete podporiť, tak budeme určite radi za nejaký ten like, odber alebo komentár na YouTube. Prípadne nás viete samozrejme podporiť aj tým, keď si zaregistrujete ten účet u nás v rámci XTB. Takže čo sa stalo? Začiatko minulého roka, konkrétne to bolo v januári, Microsoft oznámil, že chce odkúpiť spoločnosť Activision Blizzard za 68,7 miliardy dolárov, čo vychádza na zhruba 95 amerických dolárov za akciu. Na obrázku potom môžete vidieť v krúžku, to je v zásade tuto, že ako reagovali akcie v deň oznámenia, vidíte, že sa predtým obchodovali okolo úrovne 70 dolárov. Microsoft ponúkol 95 dolárov, to je tu vyznačené touto červenou čiarou a tie akcie ich hneď poskočili možno na nejakých 80 až 85 dolárov od tej vtedajšej ceny takto prémium, čo ponúkol Microsoft za tú cenu, alebo k tej cene bolo možno nejakých 30-40% na tou aktuálnou cenou. No a vidíte, že tie akcie ich hneď vyskočili, ono je to kvôli tomu, že každý, kto má akciu, tak v podstate, ak by ten deal prešiel, tak by dostal 95 amerických dolárov, takže práve preto tá cena poskočila trošičku bližšie k tým 95 dolárom a ako už som spomínal, tak ja som tú líniu tých 95 v tom grafe vyznačil touto červenou čiarou. No a pokiaľ sa pýtate, že prečo tá akcia hneď neskočila na tých 95 dolárov, tak odpovedou je teda to, že ten deal musí prejsť najskôr vždy cez nejakých regulátorov a úrady a ono to samozrejme potom tom oznámení nebolo schválené alebo 100% ne, že to prejde. Ak by to hneď po oznámení bolo schválené na 100%, že by Microsoft povedal, že už to majú vopred odobrené tými regulátormi, tak by to určite hneď skočilo na úroveň 95 dolárov alebo veľmi blízko k tejto úrovni. Ale teda, ak by som to mal nejako zjednodušiť, tak čím je tá akcia bližšie k tej úrovni 95 dolárov, tak tým vyššiu pravdepodobnosť toho dílu trh prisudzuje tomu, že to proste prejde. V zásade, ak je to vysoko tak jednoducho všetci vedia, že keď to prejde, tak dostanú tých 95 dolárov za tú akciu, takže by bol človek hlúpy, ak by tú akciu nekúpil za menej. Takže toľko v skratke preto, alebo tie dôvody, že prečo to reagovalo tak, ako to reagovalo. Ak by ten deal zase na druhú stranu nemal šancu prejsť, tak by to s cenou podľa mňa absolútne nepohlo, ak by teraz napríklad Amazon Microsoft alebo Google alebo spolu všetky tieto tri spoločnosti oznámili, že sa spájajú a budú robiť cloudové veci spoločne, tak to cenou podľa mňa absolútne nepohne, lebo si neviem úplne predstaviť ten vesmír, kde by toto malo šancu na to, aby to prešlo cez tie regulačné úrady. No aby som sa vrátil späť teda k tej téme, tak tu na grafe v podstate môžete vidieť, že ako sa tá cena po oznámení toho dílu vyvíjala. Vidíte, že ono sa to väčšinou pohybovalo od možno nejakých, ja neviem, 70 až do nejakých 85 amerických dolárov v závislosti, od toho, v závislosti od tých aktuálnych informácií, ktoré hovorili teda o tom, že či to prejde alebo to neprejde. Financie. Poďme sa trošku pozrieť na tú finančnú stránku tohto dealu alebo týchto udalostí. Ročné tržby Microsoftu sú na úrovni 200-212 miliard amerických dolárov. Zisk bol 73 miliard amerických dolárov. Pre porovnanie Activision Blizzard, tak tam za, za ten celý uzatvorený predchádzajúci rok 2022 dosiahli tržby 7,5 miliardy amerických dolárov a zisk bol 1,6 miliardy dolárov. Tento obchod, pokiaľ by teda prešiel, pokiaľ by ten Activision začlenili pod seba, tak by navýšil Microsoftu tržby z nejakých 212 na zhruba 220 miliárd amerických dolárov, no a zisk by vzrástol zo 73 na dajme tomu, keď to zaukruhlime na 75 miliard. takže sa bavíme o raste o nízke jednociferné percenta. Tá finančná motivácia tam teda asi úplne nebude tým primárnym faktorom. Tu inak, keď sa potom ešte vrátim, tak vidíte, že Microsoft má v keši zhruba nejakých 100 11 miliard amerických dolárov 80 miliard by mali mať dlh takže v čistom majú možno 30 miliard v keši, no a Microsoft si tým pádom na ten nákup asi bude musieť nejako tie peniaze požičať, ale to len tak pomimo. Keď sa potom ešte pozrieme na ten Activision Blizzard trošku podrobnejšie, alebo keď si to rozoberieme, že z čoho má tá firma peniaze alebo na čom tá firma zarába, tak ono väčšina z nás ten Activision pozná asi primárne ako tvorcu napríklad hry Diablo alebo Call of Duty, prípadne veci z oblasti Warcraftu. Z hľadiska tržieb ale majú najviac tržieb z niečoho úplne iného a tým niečím sú práve mobilné hry. Ono to môžete vidieť na tomto obrázku alebo na tomto Tuto v tom poslednom slopčeku máte percentuálne rozdelenie tržieb. No a tu vidíte, že z toho segmentu tých mobilných hier mali za ten minulý rok zhruba 47 tržieb a vidíte, že medziročne im to veľmi pekne rástlo z nejakej 3,2 na zhruba 3,6 miliardy amerických dolárov. Na druhom mieste sa tu potom nachádzajú tie konzolové veci, no a tre na treťom mieste sa tu potom nachádzajú tie veci uh, alebo hry z oblasti počítačov. Uh, inak povedané, je to približne pol na pol, polovičku tých tržieb uh, tvoria uh, tržby z oblasti konzolových hier a počítačov a druhú polovičku práve tie hry na mobiloch. No a do tých mobilov uh, patrí potom aj značka KingTube. Do toho Kingu ono to asi nie je úplne známe pod touto značkou, ale tam patrí napríklad Candy Crush Saga, ale aj hry ako Pad Rescue, Farm Heroes, Bubble Witch a podobne. No a zaujímavé je tam primárne to, že je to naozaj veľmi pekne rastový segment, ktorý každým rokom rastie na význame alebo dôležitosti v oblasti toho gamingu. Ten dôraz na gaming na mobiloch je veľmi pekne vidieť tie posledné roky, napríklad teraz čo Apple predstavil tie posledné iPhone 15 Pro, tak oni to tam viackrát spomínali alebo teda... Vizualne, že sa chcú sústrediť na ten gaming celkom výrazne alebo v celkom veľkej miere. No a tento rok majú v podstate dosiahnuť tržby z tých mobilných hier asi 120 miliard amerických dolárov. Toto sú trošičku staršie dáta, ale plus-minus takto sa to aktuálne odhaduje. A vidíte, že jednoducho tie mobilné hry sú oveľa väčšie ako napríklad konzolové hry. Alebo hry na počítačoch, aj ten King veľakrát funguje na tom modeli, že tá hra ako taká samotná je bezplatná, ale že teda potom máte možnosť alebo dokupovať strašne veľa vecí priamo v tej hre, takže ono to viac menej takto nejako funguje. No a ono, ono by mal ten gaming do pár rokov alebo ten mobilný gaming tvoriť asi dve tretiny z celkových tržieb celého tohto sektoru, takže naozaj veľmi veľká vec. No a ďalšia dôležitá vec je tam to, že ten gaming je tiež veľmi obľúbený v Ázii, kde je napríklad konkurenčná spoločnosť Sony veľmi silná, takže teoreticky Microsoft by pomocou tohto dílu mohol vylepšiť aj tú svoju pozíciu pri dobývaní tej Ázie alebo pri, pri tom konkurenčnom súboji s tým Soničkom. Microsoft v podstate ale do toho gamingu už prenika, alebo teda už teraz v ňom pôsobí, pod sebou má napríklad Xbox a ten content okolo neho alebo okolo toho Xboxu. Tu môžete vidieť vývoj tržieb za gaming Microsoftu. V roku 2017 vidíte, že tie tržby boli približne 7 miliard amerických dolárov, teraz sú okolo možno nejakých 15-16 miliard amerických dolárov, takže naozaj veľmi slušný rast. No a veľký skok tam pochopiteľne prišiel po príchode COVID vidu, Je to vidieť v podstate aj na tomto grafe, kedy naozaj ten skok medzi tými rokmi 2020 a 2021 bol naozaj veľmi veľký. Ľudia proste boli viac doma, tak ponakupovali Xboxy a obsah na tie Xboxy je to rastúci segment. No a prejdeme teda k tomu, alebo poďme sa pozrieť na to, že prečo ten Microsoft chce kúpiť ten Activision. Tu napríklad v podstate môžete vidieť, ako tie posledné kvartály sa darilo tomu Xboxu alebo tej, tomu Xboxu a tým slu- ktoré sú s ním spojené. Vidíte, že je tu mierny teda prepad tých tržieb medziročný, že trošičku to Microsoftu spomalilo a práve aj toto môže byť dôvodom, prečo sa rozhodli pre túto pre túto akvizíciu. Takže tie dôvody za mňa, ktoré tam vidím, alebo ktoré mi tam dávajú taký celkom pekný biznisový zmysel, sú teda tie, že ten dôvod primárny je to, že ten Activision ako taký, ako značka, podľa mňa veľmi pekne zapadá do celého toho ekosystému Microsoftu. Takže tých dôvodov tam určite bude viacero. No a začal by som práve tým gamingom ako takým, alebo tým, ako tie technologické spoločnosti vytvárajú tie ekosystémy, do ktorých sa na pomaličky snažia uzatvárať. Robí to Apple, tam je to asi také najviditeľnejšie, ale robí to aj napríklad Amazon so svojou službou Prime, ale robí to napríklad aj Microsoft. A pointa je tam taká, že čím viac služieb máte v jednom balíčku, tým menej pravdepodobne z toho balíčku alebo od tej spoločnosti odídete. Microsoft napríklad takto vlastní ten Xbox, ako už som spomínal, vlastní potom aj cloudovú hernú platformu. K Xboxu oni vymysleli aj Game Pass, ktorý vám v podstate za nejaké to mesačné predplatné dá prístup ku katalógu hier, takže keby mali pod palcom aj viacero tých nových známych hier, ktoré patria pod ten Activision Blizzard, ako napríklad to Diablo, Call of Duty, alebo teda tie veci z oblasti World of Warcraft, je tu aj napríklad tá Divizia King a ten Candy Crush Saga, tak to by im určite dalo ďalšie náboje, náboje jednoducho do toho, že by to mali celé pod sebou a že by nás viac vedeli uzatvoriť do toho ekosystému. Okrem toho by sa a Microsoft takto teoreticky o to viac alebo o to hlbšie dostal do tých počítačov alebo smartfónov, čo zase potom môže byť do budúcna veľmi dôležité aj napríklad pri cielení tej reklamy. To cloudové hranie, ono to funguje tak, že nehráte úplne na tom svojom zariadení, ale vďaka rýchlemu internetu beží tá hra niekde na nejakom výkonnom cloude, proste ďaleko od vás a vám sa na tú vašu obrazovku v podstate prenáša iba obraz. Microsoft je v zásade druhý najväčší prevádzkovateľ cloudu na svete hneď po uh, Amazone a čo je tam dôležité je aj to, že ten cloud uh, z toho globálneho makrohľadiska alebo uh, jeho rast v podstate spomaluje uh, tie kapacity voľné by teda teoreticky vedel Microsoft využiť aj takýmto spôsobom. Uh, dá sa tiež povedať, že doteraz sme sa pri kupe hier a konzol z veľkej časti rozhodovali aj na základe toho, že aký hardware to má v sebe, čo je proste výkonnejšie a podobne a pri tom cloudovom hraní uh, by to teoreticky do budúcna mohlo byť jedno, pretože ono ten trh sa asi trošku komoditizuje, že tie cloudy budú mať plus minus približne rovnaké výkony v tejto oblasti, lebo by teoreticky malo všetko fungovať cca rovnako, no a tým rozdielovým faktorom môže byť do budúcna práve to, že kde bude dostupný aký obsah, že kde budú dostupné aké hry, takže možno aj práve preto to chce Microsoft takto spraviť, aby mal tie známe tituly ako keby pod palcom a aby sa do budúcna nejako nemohlo stať, že im niekto napríklad Activision Blizzard z nejakého dôvodu odoprie prístup k týmto hrám. No a nehovoriac teda o tom, alebo ďalším dôvodom môže byť to, že Microsoft má aj vlastný headset alebo vlastnú headset súpravu Microsoft HoloLens a tiež v podstate chce riešiť aj Metaverse a Activision mu k tomu tiež môže dopomôcť. Proste celkovo, keby som to mal nejako zhrnúť, tak verím tomu, že to budú celé vedieť naozaj poprepájať do toho ich ekosystému, čo nás zase teoreticky v rámci toho Microsoft tu malo o to viac udržať a oni by si teoreticky mohli o to viac peňazí za to celé pýtať. No a Microsoft to potom samozrejme môže integrovať všetky tieto veci aj priamo do Xboxov alebo Windowsov, ktoré tiež majú pod kontrolou. Bude to fungovať tiež hladko, môže tam byť naozaj aj tá reklama a dôležité, dôležité je tam pre nich to, že oni naozaj vlastne všetko vrátane hardveru, platformy a operačného systému. Ono celkovo, keď sa pozrieme na tie posledné roky, tak Microsoft a CEO Microsoftu Satya sú známy tým, že prešli už pred rokmi napríklad aj pri tých kancelárskych balíčkoch office na model toho predplatného namiesto jednorazového predaja, že im jednoducho mesačne platíte, takže majú opakujúce sa platby s vysokými maržami a sú tam v podstate nižšie bariéry pre vstup, aj keď chcete vstúpiť do toho ekosystému, pretože pokiaľ by ste chceli napríklad hráť aj niečo na konzole, tak si musíte kúpiť konzolu, ja neviem, za 400-500 eur a potom nejaké hry, ktoré stoja možno 50, 70 alebo 100 dolárov, ale čisto teoreticky takto si za pár dolárov alebo maximálne za pár alebo za niekoľko desiatok, nízkych desiatok dolárov mesačne proste predplatíte nejakú službu aj s hrami a hráte niekde na cloude alebo dokonca tie spoločnosti zvyknú ponúkať aj bezplatné verzie tých hier, takže takto aj skôr viete ako keby nalákať proste tých ľudí, aby si to vyskúšali. No a je to úplne iný prístup, ako má napríklad konkurenčný Sony, ktorý sa zvykne držať toho tradičného modelu predaja hier. Microsoft by sa inak potom takto vedel dostať aj do úplne nových segmentov, napríklad do segmentu e-športu, kde má Activision Blizzard pochopiteľne veľmi dobre postavenie, takže teoreticky to môže byť aj taký zámer pri do nových, veľmi, veľmi lukratívnych segmentov. Tie e-športy sú v podstate veľmi veľká vec a v niektorých oblastiach už je to väčšia vec ako ten klasický šport. To nás ale privádza teda k tej otázke, že či to prejde alebo neprejde, že či tá akvizícia nakoniec bude alebo nebude úspešná, pretože samozrejme ešte nič nie je 100% isté, ale podľa mňa ten deal už prejde. Posledné mesiace sa postupne vyjadrovali jednotliví regulátori po celom svete. Viac menej všade to prešlo relatívne hladko, ja neviem, v Číne v Brazílii, v Indii a tak ďalej. Ale výhrady mal napríklad britský regulátor a americká FTC. Britský regulátor tvrdil, že by toto spojenie poškodilo hráčov, ktorí využívajú streamovanie hier. Nepačilo sa to napríklad ani americkej obchodnej federálnej komisii. Tá slúži v USA ako tiež nejaký regulačný protimonopolný orgán. No a predsedníčka Lina Kanta ide naozaj veľmi tvrdo po tých všetkých techoch. Ak sa nemýlim, tak posledné informácie sú ale také, že sa to síce FTC nepáči, oni to podali na súd, ale sú teda predbežne zmietol túto žiadosť zo stola rozhodou, že tie argumenty FTC nie sú relevantné, že nie sú dostačujúce a že jednoducho je celá tá akvizícia za nich v poriadku. FTC sa odvolali, ale odvolací súd zamietol aj túto žiadosť, takže vyzerá to, že minimálne v tej Amerike to asi teda prejde. No a pred súdom vtedy vypovedali aj CEO Microsoftu Satiana Nadella, rovnako aj CEO Activision Blizzard. Oni mali vlastne presvedčenie. egy hogy ten súd. že toto spojenie nepoškodí ten sektor alebo segment ako taký. Súdy evidentne oni dvaja pres, presvedčili, ale museli tiež urobiť aj nejaké ústupky. Myslím, že Microsoft musel slúbiť. No a je to podľa mňa celkom paradox, že Microsoft musel takéto niečo slúbiť, lebo napríklad Sony si drží veľa titulov exkluzívne iba pre seba. Napríklad Last of Us či spider -Mana. Keď sa to riešilo pred súdom, tak som niekde čítal, že Nadela veľmi, veľmi zaujímavo argumentoval, alebo že to otočil v prospech toho Microsoftu práve proti tomu konkurenčnému Sonyčku, že on v podstate povedal, že on nemá absolútne problém poskytnúť v prípade, že by ten deal prešiel nejaké záruky uh, tým ostatným spoločnosťam, napríklad Nintendo alebo Sony, uh, že teda by im ponechal prístup k tým hrám, napríklad Call of Duty, pretože tam smerovali tie obavy, že jednoducho keď to Microsoft získa, tak odoprie prístup konkurencii k tým hrám, ale on teda povedal, že určite by nechal ten prístup k tým hrám pre Sony, že on je toho názoru, že by to všetko malo byť dostupné pre všetky a tam on teda pochopiteľne naražal na to, že Sony si drží veľa tých vecí pre seba, napríklad toho Spidermana alebo tie veci z oblasti Last of Us. Každopádne to vyzerá tak, že ten deal nakoniec prejde, ale človek teda nikdy nevie, či to tak reálne bude. Ja osobne typujem, že áno a ono aj ten trh v podstate tomu celkom verí, vzhľadom teda na to, čo sme si ukazovali, že ako to aktuálne vyzerá s tými akciami. Poďme ešte na rýchlo záverom na ten gaming ako taký, ako už som spomínal, tak tam tie tržby naozaj aj veľmi, uh, veľmi pekne rastu. Ten argument tých úradov, tuto ešte v podstate vidíte ten trh s tým gamingom, naozaj vidíte, že on má hodnotu takmer 200 miliard amerických dolárov a vidíte, že hlavne ten mobilný segment za tých posledných možno ja neviem, 10-15 rokov veľmi výrazne rastie, to je tá červená časť. No a argument tých úradov bol ešte v minulosti taký, že oni sa obávali, že vznikne nejaký ten monopol, tie čísla sú tu tiež rôzne, ale podľa toho, čo presne berieme, ale ak by aj ten deal prešiel tak Microsoft ani zďaleka nebude najväčší, ale v podstate druhý alebo dokonca tretí najväčší po spoločnostiach Tencent alebo Nintendo, tu v zásade môžete, teda Sony, Tencent a Nintendo, tu v podstate môžete vidieť, že Sony je z tohto hľadiska ako keby najväčšia spoločnosť, Microsoft druhý a aj keby oni dostali pod seba ten Activision Blizzard, tak sú na hodnote nejakých 16 7, 23 miliard, takže by boli v podstate druhý, ale keď berieme nejaké iné metriky, tak ja som videl aj nejaké rebríčky, kde ich dokonca predbehol ešte aj ten sen a Nintendo, že Microsoft už bol štvrtý, ale každopádne tak, či tak, či sa na to pozeráme z jednej alebo z druhej strany, tak určite by sa z Microsoftu nestala, že úplne najväčšia spoločnosť z tohto hľadiska. No a čo je tam ešte zaujímavé je to, že Microsoft v podstate sa nesnaží takto kúpiť prvú spoločnosť. Oni aj tie posledné roky alebo v tej poslednej dekáde pokúpili veľmi veľa herných štúdí alebo vydavateľstiev. Môžete sa pozrieť aj túto, čo všetko v rámci toho gamingu alebo v rámci tých herných vydavateľstiev, pod nich teda patrí. Takže naozaj Microsoft sa snaží preniknúť do toho gamingu veľmi silno alebo veľmi výrazne a toto pokiaľ by to prešlo, tak to bude zatiaľ teda jednoznačne najväčšia akvizícia z tohto hľadiska a celkovo to bude jedna z, najväč z najväčších akvizícií, ktoré kedy boli takto zrealizované z tejto oblasti. Uh, nejaký ten záver za mňa. Uh, Odpovedť na tú úvodnú otázku, že teda prečo Microsoft chce kúpiť Activision Blizzard, tak aby som to nejako zhrnul, uh, tak si myslím, že chcú ich kúpiť primárne kvôli tomu, že proste veľmi pekne zapadajú do toho ich ekosystému. Uh, určite by to veľmi pekne prehlbilo tú silu ich služieb, uh, tú silu toho GamePassu ako takého, tých pravidelných mesačných predplatných. Uh, Pomoc to môže aj v tom oblasti metaverzu. Je to v podstate zároveň aj prienik do toho e-sportu. Uh, možno vymyslia aj niečo s tou holou len na náhlavnou súpravou. Bude tam toho určite asi viac a myslím si, že Microsoft tu to dá aj veľmi peknú možnosť alebo príležitosť viac ako keby preniknúť do tej Ázie skrz tie e-športy a trošičku tam narobiť problémy spoločnosti Sony. Takže toto sú za mňa také dôvody, ku ktorým som sa dopatral, keď som trošku viac sa snažil k tomu načítať nejaké veci, takže opäť som si povedal, že sa s vami o to podelím. No a ako vždy, alebo ako štandardne, tak tu máme aj nejaké otázky do diskusie pre vás. Prvá, či si myslíte, že je to dobrý krok pre spoločnosť Microsoft. A druhá otázka, či si myslíte, že či je to dobrý krok pre celý tento sektor. No a tretia otázka, že či si myslíte, že tento obchod alebo tento deal prejde cez tie úrady. OK, ja vám ďakujem veľmi pekne za pozornosť, to už je za mňa naozaj všetko. Myslím, že sa určite budeme v dohľadnej dobe počuť aj pri nejakých ďalších videách. O chvíľočku nám začína výsledková sezóna, takže bude toho určite viac. Ale dovtedy, ak by sme vám chýbali, tak budeme radi, pokiaľ nám dáte odber na YouTube alebo si prehráte naše predchádzajúce videá. Takže majte sa pekne, budeme sa určite ešte počuť.